Lucia Hrivnák-Klocová definitívne zavesila dlhoročnú úspešnú športovú kariéru na klinec. Jednu z najlepších slovenských bežkýň, štvornásobnú olympioničku, držiteľku bronzovej medaily v behu na 800 metrov na majstrovstvách Európy v Barcelone, či niekdajšiu juniorskú majsterku Európy. K tomuto kroku doviedli dva dôvody. Jednak sama usúdila, že už to zdravie nie je 100%, ale hlavne fakt, že k jej malému synovi Adamkovi už čoskoro pribudne súrodenec. Rodačka z Martina, respektíve neďalekých Košťan nad Turcom, ohlásila svoj definitívny odchod zo súťažnej atletiky celému Slovensku v polovici septembra na tlačovej konferencii. Patričnú rozlúčku a hlavne poďakovanie sa za všetko, čo dosiahla, ľudské pripravil aj jej materský klub. Sa aj chceme týmto spôsobom nejak odmeniť za jej celoročný prínos k športu, nielen v regióne, ale aj na Slovensku. Jedna správa vystriedala druhú a viac menej všetko za sebou súvisí, takže vlastne som sa rozhodla už definitívne ukončiť tú kariéru, čo sa týka dráhy, aspoň zatiaľ. A vlastne vystriedalo to ešte lepšia správa to, že vlastne čakám druhé bábetko, takže v podstate aj to bol dôvod, prečo sme sa už takto rozhodli s trénerom, nakoľko viem, aký bol ten ťažký návrat po tom prvom. A v podstate aj ten vek a jedno s druhým si myslím, že asi tá dráha je už dosť rýchla na mojej starej kosti, takže možno behať budem určite, ale tú dráhu asi vypustíme už. Čoskoro 34-ročná atlétka odštartovala pretekársku kariéru v roku 1996 v atletickom klube ZTS Martin pod vedením trénera Milana Nemčeka. V rokoch 1999 až 2006 pokračovala v Slávii UK Bratislava, aby sa potom vrátila späť do martinského klubu. Neodmysliteľnou súčasťou Lucie Hrivnák-Klocovej je od roku 1999 tréner Pavel Slovka. Ten stál pri jej víťazstvách aj prehrách a prežili spolu chvíle ťažké i príjemné. V podstate ešte to neberem tak, nejak si to neuvedomujem, že končím s tou atletikou, lebo v atletike som stále, trénujem malé detičky, s trénerom komunikujeme, či už mám triatlonistov, alebo jeho atletov, mojich atletov, takže ono, to prepojenie tam je, takže v podstate tá atletika, to ukončenie je váš fakt len v tom, že ja si tretri neobujem a to je jediné. Bohužiaľ, mala tam už nejaké zranenia a zdravotné problémy a tak viac menej sa rozhodla pokračovať aj tých ďalších materských povinnostiach, čo je milé, lebo radi privítame ďalších členov do klubu. Ty máš malého Adamka a zaujíma ma, čo on hovorí na to, že bude mať bračeka alebo sestričku. Ten to vedel asi ešte skôr ako my s manželom, pretože my sme samozrejme chceli sme to utajiť do toho ukončenia tretieho mesiaca. Už len tak ako nejak, aby sa naozaj niečo nestalo. No a Adamko bol prvý, čo mi povedal, že maminka, myslím si, že budeš mať miminko. Si tak unavená, bolí ťa brúško, tak hovorím, štvoročné dieťa, vie všetky symptómy, takže ten sa rozhodol a ja hovorím, Adamko, prečo si to tak myslíš? No, lebo myslím si, že už by som chcel bračeka alebo sestričko. Ja hovorím, a na čo by mi bol ďalší taký hnev, také zlobitko ako ty, Adamko? To už nebude tak hnevať ako ja, to už bude lepšie. Ja som ešte aj počula, že vy ste si vybrali taký špeciálny dátum. No, je to zatiaľ 1. apríl, takže uvidíme, ale to prvé vyšlo presne na dátum, presne, takže toto si myslím, že asi snáď to pôjde skôr a nevinie to na toho 1. apríla, i keď tu je hneď trénerov zverejnec Andrej Pavliny, ktorý je 1. apríla, je to dobrý atlet, takže ak to pôjde v týchto šľapách, môže byť aj 1. apríl. Pre Lucku je beh niečo tak prirodzené, že neexistuje, aby naň po druhom pôrode zanevrela. Ako prezradila, behať bude hneď, ako jej to zdravotný stav a malý drobec dovolí. Hoci profesionálnu kariéru zavesila na klinec a tretri si už neobuje, rozhodne od atletiky ruky preč nedáva. Ja si myslím, že aj ona si tú svoju ďalšiu budúcnosť a kariéru v súkromnom živote, ale teda aj verejnom predstavuje podľa mňa tiež blízko atletiky a to je dobre, že vlastne tie svoje skúsenosti pretaví v tú mládež a deti v nej majú naozaj pekný vzor. Ja som v tej atletike stále aj teraz, keď už som tehotná, myslím si, že fakt po tých prvých mesiacoch, tých najťažších, keď budem mať za sebou, tak tiež sa budem sama chcieť dostať do kondičky a tie detičky mi moje budú chýbať, čiže mňa tá práca s detičkami baví a takisto tie akcie tu už patrí k tomu, že jednak robím ten beh na Luciu s Luciou, na Turčianske hry chodím tu v Martine, takže aj tie moje deti chodia na preteky, takže ja na tých akciách som a to, že tie deti vidia vo mne vzor, tak samozrejme to je len lepšie pre nich, že majú tú motiváciu, lebo v Martine ich nie je v poslednej dobe toľko, takže to je len veľké plus pre tú martinskú atletiku a dúfam, že to potrvá teda čo najdlhšie, aj keď odídem na tú matersku.
Súčasťou večera, ktorý zorganizoval Martinský atletický klub, bolo okrem poďakovania sa Lucii Hrivnák-Klocovej za jej obrovský prínos pre tento šport aj ocenenie najúspešnejších atlétov sezóny. A naozaj bolo čo, respektíve koho oceňovať. Ale o tom až v našom nasledujúcom spravodajstve.